Ahojte, ja vás vítam u tohto videjka a v tomto videjku si zahráme Brawl Stars. Ja už to tak aktuálne nehrám, ale chcela som pušnúť nejakého svojho Brawlera. Ospravedlňujem sa za tú výslovnosť, ale trošku sa ponáhľam. Takže dneska pušneme na 30-ku. Mám to trošku s ním nervy. Takže môžeme ísť do prvej hry. Ja som absolútne, že skoro nikdy nehrala iba raz. No a preto dneska ide na 30. No a rovno vám vravím, že niektoré zábery tu budú prestrihané, takže keď budem mať napríklad 10 a znova budem na 15, no tak to bude kvôli tomu, pretože nechcem, aby toto videjko bolo nejaké extra dlhé. No teraz ten Rico zabije takové na hambu. Na ňo. Yes. Viem, Milenku, tohto je trošku ako výhoda. Som ani nevedela, že sa to dá. Asi 10 alebo... Koľko to minút bude? Hej, takých 10 minútiek alebo 15. No, to možno niekto zabije. To netrafil. Ešte raz. On už nakoniec nezabije. Tam bude Piper, no tak... To poviem bližšie trošku. No tak to nie je Piper, ale... Som trošku asi pre vás toxic, že dávam piny, ale... Čož. Keď nám padne Legendary, dajte všetci odber. No tak pekne. No dobre. Škoda. Taru krásne. Teraz ideme. To už níže padne. Dobre. Ideme to pušovať. Najťažší je asi začiatok. Nie, koniec. No, teraz ideme ešte proti botom. Keď pôjdeme proti Max Tierom, tak už to bude sranda. Opa, na smery. Keď mi to tam trošku pošmarám, som mi to otvoril, som sa do neho trafil. Na hambu, že sa neviem trafiť do Brawlera. Čo je na hambu, že ho neviem zabiť. Nekód. Ale aspoň top 4. Išla by som aj iného Brawlera, ale toto bol slúb, že ideme tohto pušnúť. To sa nevíde. Mala by som začať trošku šetriť tie gemy. Takže môžete si pozrieť mojich Brawlerov, ja si myslím, že už asi nie sú pušnutí. Piper bola na 700, ale spadla. No, už mi chýba iba pár Brawlerov. Celkovo, no ako pár, ale najviac je tu týchto mytikov. Ja som vedela, že... Aha, hej, to je nový. Dobre, nejdeme zdržovať a ideme. Tak
ešte ho robím potom iné miniatúry. Welcome to Ziggy's magical mystery. Tak trošku, ale že iba trošičku sme pokročili, pretože tento Brawler sa absolútne že nedá hrať. Nechápem, že ho niekto môže dať na max tier za 20 minút. One's ready. Hair perfect. Ja ho mám len na 30. Ale asi ho nesmiem dať na 30, takže dneska to bude iba na 20. Za mňou on sa absolútne nedá hrať. You are spellbound. Nie, exit. Prepare for sparks and drama, darling. Sa nedá hrať proste. Keď teraz pani Legendary dáte odpor. A to nič. Tak budem bez... No. Absolútne to nezvládnem dať na to číslo, ktoré chcem, takže pokúsim sa to dať aspoň na tú 100. A keď chcete pokračovanie, tak dajte like. Welcome to Pretože tak Ziggy's magical ťažký je tento mystery. Brawler, preto ho vôbec nehrám. Chápeme, čo sa stalo. Mám tohto, a tak už mám dávno Taru a môžem mať aj niekoho tej polke Legendary, ale nie. Oh, behave. That's true. Mne už niekedy pripadá, ako keby, že sú tu len tímery. Absolutne sa nedá hrať. Ja už ho nechcem hrať. A wizard is never late. No. Takže zmena plánu. Žiaľ. Vezmem si už niekoho iného, ktorý je blízko. No. Spajka. Nie, Spajka. To už nie. Toto sú už 20, no tak možno Spajka. Dobre, tak Spajka už dáme tam. Ako tak toto je pohode, lebo tuto je jeden bod, takže by sme mali dať. Teraz sme všetkým smeti. Ne, Kit. Nechoď k mne, nechoď k mne. Je tak zakerne. Toto bolo dobré. Si to profesionálne nehrá. Nie. Vždycky len tak narýchlo a som vždycky len 10. Toto sme tu mali začať trafať. No to je low. Teraz tu idú všetci len po mne, ale asi keď sa neviditeľnosť na tam je dostať. Mám to sem hodiť. Rada riskam to, že hej. A jo. Ne, to je dog. Tak to som robiť nemala. To som robiť instantne, že nemala. Ne. To prdeli. Ne, ja som na hrane. To som nemala robiť. To som vôbec nemala tedy robiť. Joj, za to budeme mať. OK, aspoň tam blíži. Vezmem si ešte pár odmien. Na to, že Brawlkou skoro vôbec nehrávam, lebo ma trošku už nebaví. Tak teraz to môžeme trošku odobehnúť. No. Aj tu je pár. Keď budem tuto druhá, no tam musíte dať like a odber. Nie, len like ti stačí. Pretože ja skoro vôbec neviem hrať. Amazing. Jojojoj, každý ide z jednej strany na mňa. Tak nie, zabij ma už.
No tak, som bez lajku. Ja vôbec neviem hrať na kamere. A keď to nenatáčala, no tak... Jo, friend. No, boli sme tu... Toto tu vôbec nebol minus, tu sme boli vždycky. No, toto už je neskôr, to už je 4 dní. To je 12 minút. Boli sme na dobrých miestach, že sme boli 3., 5., ale odtiaľ to, už to ide dole vodou. Než takto 5. To ešte je prima. To už to ide dole vodou. Takže toto videjko bude fakt sakra krátke, lebo jo, ježiš, že tu musím k doktorke. Takže rýchlo dať tú 20. Ale to no tak. Nevravím. Toto je sila. Keď máte vyjať takže si mu robí upgrade. Ale to no tak chodíš kam. Kokos. Má dobre poka na mape. To sa mi nepodarí dať. Idem tu 2 pohárky len. Dobre, takže možno zajtra ešte zbúcham to videjko, kde budem aj možno viacej času a pušnem reálne toho Zixa, či jak sa volá. Tým, že vôbec nehrávam už ani mená pomaly neviem. Aj. Yes sir. Tak toto bol fakt veľký risk. Dobre. Po pohárku. A to je trápi, že toto videjko bude sa kaj dohľadať, že si nie. No. Za 2 minúty idem. Takže budem sa musieť trošku už viacej poponáhľať. Tento Kenji je dosť pekný. No trošku si myslím, lebo je to daný, že na 2 hity. No aj vravela som. Teraz ho tu niekde bude a ja dostanem. No tu len za každým chodníkom v tom videjku. No tu je zaujímavé, že toto je... No tu sú vyžraté paluby. Takže idem sem a budem sa musieť pokúšať. Rýchlo, kým ona odišla, tak si toto vezmem. A musíme mať 5 powerov, potedy sa dostaneme do hry späť. Keď chcem toto vyhrať, no tak sa musím snažiť a teraz ju musím zabiť. Áno, yes. Opa, super, toto mi trebalo. Aby som teraz ja bola K.O. Trošku sa poponávam, som rýchla, nemám šancu, lebo som krivá. Kenji ma nesmie chytiť, ale... No tak... To sa proste nedá. No, už sa nám to asi tak nejak podarilo. Neskôr sa bere dole. Až teraz tu hore. No, takže podarilo sa nám podľa mňa veľmi dobre toto videjko. Ešte jednu hru dám. A už fakt idem.
A ma nezaujíma už, že na akom mieste budem. Proste sa ponáhľam, lebo je 11. No tam má byť 15. Lebo ešte skúsim. Budem čo najviac čas míňať. No tak do 20, keď bude koľko je 13, 11, ešte 9 minút. Budem to hrať. Takže až nebude to až na konci ale kto pozeral, čo som včera večer videjko, no tak je pravý kód, môj fanúšik, a to je napísané pekne. To som bola u Pažického na streamu a ospravedlňujem sa za tú Fionu. Mal tak tuším na tom streame, že Fiona bude tak veľmi nadávať. Takže dám dole tú šelinu, no to je to dobré. Musím ju dať dole, poď, posledný hit. Yes, podarilo sa nám to. Shelly je dobrý práve. Ja vravím, keď mám na max týru a poď, more. Yes, podarilo sa nám to. Musí byť aspoň druhá, aby sme boli back to back. Boli späť v hre. To nedám. Hop. A je to tu. Takže posledná hra a takto nám dobre ako vyšla. Ešte keď budeme prvý, tak to bude. No, tak to už sme vyhrali. I am toxic. Toto sa nám môže veľmi oh my god. Ale tá no, tak toto mi padne. Raz za čas mi niečo dobre padne. Kredity. Jaj, boli také. Takže v ďalšom videjku budeme až do Diamondu. 1, 2, 3, 4 a to je málo, to dám. Takže ešte risknem a dám poslednú hru. Idem si vyfúkať nos. No, tento Kenji sa mi hrozne páči. Ale keď ja nemám Kenjiho, tak... Tak vám poviem, ja hram od sezóny, keď prišiel Miko. Takže od roku 2025. Keď prišiel do hry Meeple. Páči, ak mi Meeple. Opa. Ak sa do mňa trafí, no to dajte odber. No tak super. To sa tam nešlo na schvál. Aha. Nejako som dala pin. Lebo mám blízko toto. Tak stroníme. Vieme v bezpečí sa kryť, ale príde niekto, kto má neviditeľnosť a sme... Poďme. Poď. Čo je z toho mi to nie nejaká silná? Každopádne musím na ňu. Tu ju utlačím do boku. Musím sa s ňou biť. Ale namiesto toho bijem sa s niekým iným. Sem. Ne, toto som pokazila, toto som totálne že pokazila. Dobre. Toto videjko nebolo až tak extra dlhé, ale čo už. Takže som v klube, kde ako už nikto skoro nehráva, vidíte. Kde skoro fakt nikto hráva. A jediný, kto tu najviac hráva je tu predo mňou, čo je prezident, Petuleček a ja. A ešte sa pozriem, ešte aj Vojto hral. Takže asi skoro nikto nehrá. Už tu umieratem. Tu napríklad tuto, čo je 17. niekto z klube.
No už sú len všetci po mesiaci. Takže asi traja alebo 4 hráme klubu. No takže Give me some sugar. takto, toto máte. Jak sa volám a vidíme sa u ďalšieho videjka, lebo ja sa už ponáhľam, takže čaute a zajtra budeme mať pokračovanie. A teraz mi to jede